Možno si povieš, že som divný, ale nerad si ho obzerám, nerad si ho chytám, neznášam, keď si ho chytá niekto iný a za nič na svete by som ho nechytil cudziemu človeku. Áno, neznášam pupky. Ak sa ma opýtaš, či by som si nechal šprtať do pupku, alebo musel pozrieť všetky časti Rúže pre nevestu, šprtajte mi radšej do pupku. Preto vás vopred prosím, ak by to niekomu napadlo, nedávajte do komentárov fotky vašich pupkov. Ďakujem. Úplne mi bude stačiť Graham Barker. Je to austrálsky knihovník, ktorý nielenže vyzerá, že včera do skladu v mrazničke odložil v poradí 14. dieťa, ale má najväčšiu zbierku pupkových chumáčov na svete. Fú, mne je zle. Tento typek zbieral chumáče z pupku, dúfam, že len zo svojho, 26 rokov. A podarilo sa mu nazbierať niečo málo cez 22 gramov. Gratulujem! Teraz si z toho môžeš zaliať čaj. Nerad to hovorím, ale nie je toto najhoršie, čo môže v pupku byť. A to sa už nebude páčiť ani tebe. Najskôr vám ale poviem, čo sa mi stalo. Stál som v obchode pri pokladni a predo mnou sa postavilo asi 8-ročné dievčatko. Nadviazalo so mnou očný kontakt, nadvihlo si tielko, Graham Barker by už bol v 7. nebi, a začala si predo mnou štípať jej malý, nechutný a vydutý pupok. V tej chvíli som mal dve možnosti. Kopačka na štítnu žľazu, alebo zachovať pokoj, odvrátiť zrak a dať jej kopačku po slepiačky. No, poďme sa už ozaj dovrácať. V pupku niektorých ľudí sa môže vytvoriť tzv. Omfalolit. Fuj, mne je normálne prvýkrát zle z toho, čo hovorím, keď natáčam. A to už som hovoril aj o hobbyhorsistoch. A ešte mám aj porezaný palec. Je to štruktúrou ako kameň, ale v skutočnosti je to zhluk od umretej kože, mazu a špiny. Skrátka, ak si dosť trpezlivý a nebudeš sa umývať, máš piercing zadarmo. No aj keď je pupok domovom stovkám druhov baktérií, dúfam ti nikdy nenapadlo ho niekomu lízať, tak prakticky neexistujú na svete dva rovnaké. Každý má svoj unikátny, presne tak ako otlačok prsta. Až na českú modelku Karolínu Kurkovú. Tá je známa tým, že pupok takmer nemá, len nejakú priehlbinku. Ale ťavie kopyto má za dve. Ja si teda pre istotu nikdy neotvorím komentáre a vidíme sa na budúce.